Čo sa ti stalo? Vivi? Potrebovala by som sa porozprávať s nejakým dospelým. Tak poď, môžeme nájsť našu novú pani psychologičku. Ona ti určite pomôže. Naozaj? Áno. Tak poďme. Pani psychologička? Áno, ako vám môžem pomôcť? Ako školská psychologička som tu pre žiakov, učiteľov aj rodičov. Vykonávam orientačnú diagnostiku, individuálne terapie a venujem sa aj skupinám či preventívnym programom, konkrétne v súčasnosti bežia Leové dobrodružstva. Všetci sme perfektne neperfektní. Nikto z nás nie je dokonalý. Čo však mnohých v súčasnosti trápi je osamelosť. Hoci je okolo nás veľa ľudí, aj tak sa môžeme cítiť sami. Najviac ma naplňa, keď vidím, že rozhovor pomôže deťom cítiť sa lepšie, vedieť pomenovať svoje pocity. Keď stretávam na chodbe spokojné deti, ktoré mi jednoduchým úsmevom naznačia, že sa cítia šťastne a majú sa radi také, aké naozaj sú. Naša škola nie je len miestom pre výkon, ale aj miestom pre vytváranie vzťahov. Pretože keď sa deti v škole cítia bezpečne, vedia sa aj učiť a vzdelávať. Verím, že v spolupráci s rodičmi a učiteľmi dokážeme vytvoriť bezpečné prostredie pre naše deti, rozvíjať u detí emocionálnu reguláciu, sociálne zručnosti a rezilienciu.